Čaute, čaute, volám sa Jakub Lukáč, som barber, takisto influencer. Vybral som si túto destináciu na základe môjho kamaráta a tiež influencera, ktorý tu už bol, s ktorým som mal možnosť byť a vidieť celkový ten proces, jak vyzerá, jak má tie vlasy. Vlastne on mi povedal, jak prebieha celá táto operácia. Ja už som si v minulosti vlastne zisťoval transplantáciu vlasov, kde to je najlepšie. A vlastne pomer, cena, kvalita, to vychádzalo najlepšie v tom Turecku, hlavne tá kvalita, lebo človek asi nechce ísť veľakrát na nejakú operáciu a tým, že v Turecku to vedia urobiť najlepšie, niekedy väčšinou na jeden krát, aby to bolo veľmi husté, tak som si vybral túto kliniku, Klinikana. Sme v Turecku, v Istanbule. Včera sme sem doleteli, všetko bolo zariadené od transportu na hotel po Aliho, ktorý nám všetko povedal, čo máme robiť, postaral sa o nás, povedal, čo máme robiť pred operáciou, po operácii, kde môžeme ísť aj v meste sa pozrieť, alebo čo môžeme celkovo, jak tu tráviť ten čas. Fakt sa o nás staral, pravidelne mi písal a pýtal sa, či sme spokojní, viac menej. A dneska už nás čaká operácia, včera sme mali odbery krvi aj s mojim kamarátom, teraz sme zistili, že odbery krvi dopadli dobre a dneska už čaká konzultácia s lekárom a vlastne úplná operácia, kde sa tešíme na výsledok. Čau, čau. Tak, čaute, už máme po operácii, ako môžete vidieť. Operácia dopadla úžasne, bola fakt dobrá. Nečakal som, že mám až tak málo husté vlasy, keďže ja mám kučeravé vlasy a ono to moc nie je vidno, keď ja mám hociaký účes, lebo ten môj vlas vie zakryť veľmi veľkú plochu, tak až keď ma ostrihali a skončila operácia, tak som bol trošku prekvapený, že koľko mi zobrali vlasov a koľko mi ich dali, lebo som myslel, že mi budú robiť iba čisto tie kuty, ale po konzultácii s lekármi mi povedali, že tým, že som miešanec a mám ako keby biele vlasy a čierne vlasy, len tie biele sú moc tenučké a tie moje, dá sa povedať, africké vlasy sú oveľa hrubšie, tak sa rozhodli, že radšej mi urobia celú tú hlavu, lebo tam prevládali zrovna tie vlasy akoby po mojej mame, ktoré sú oveľa tenšie a náchylné k vypadnutiu. Takže aby som mal husté vlasy a nestalo sa, že do nejakého roku mi zase polovica vypadá, tak sa vlastne svojvoľne rozhodli, že mi dorobia kompletne všetky vlasy, čo vôbec nie som nerád, lebo viac menej väčšinu operácie necítite. Takže tým, že mi to celé zahustili, som asi viac rád, ako keby nerád. Mal som veľa otázok, keďže som barber, na všetky mi odpovedali jak lekár, tak manažér, takisto človek, ktorý nás mal celý čas na starosti. Čo som bol veľmi prekvapený a nikdy není, ani nikto to nikdy nespomína, je, že po operácii sme dostali veľa liekov, ale to myslím akože v dobrom, že dostali sme antibiotika, dostali sme aspiríny, lieky proti opuchu, lieky proti bolesti a to je sranda, že to som nikde nevidel, ani to moc nikto nehovorí, ale je to vlastne dosť dobré, že dostanete strašne veľa liekov, lebo napríklad ja som bol na Slovensku na 2 operáciách, nedali mi antibiotika a minimálne jedna operácia skončila otravou krvi. Takže som veľmi rád, že to by vlastne dali antibiotika, aby predchádzali niečomu takémuto podobnému a môj zážitok úžasný. Operácia neboli, prvých 15 minút je takých, že tá anestéza, že každý, kto si mal nejakú operáciu, tak tá anestéza je cítiť. Zvyšok operácie je úplne že úžasný a musím povedať, že hlavne tá komunikácia, že všetko, čo som chcel sa opýtať, hneď so mnou komunikovať, dokonca ešte viac, ako som možno aj chcel so mnou komunikovať, takže môj feeling z tohto celého je akože fakt úžasný, čo sa týka hotelu, čo sa týka konzultácie lekárov, manažérov, takisto ľudí, ktorí natáčajú tieto videá propagácii, akože fakt bomba, môžem to iba odporučiť. Ďakujem.